som mama iné dovolené, že ja keď mám takú mamku, tak ja si dám súdny zákaz strikov a mám to vyriečené. A čo to je napísané chlapec? Čo? Čo to je napísané chlapec, nie chlapec? To tam ani nebolo pôvodne to slovo, tam bolo pec, ale oni to zabudli dopísať. Si malovali. Ako pec. Pec ako pec. Nevieš, čo je pec? Ty si Bystrý. Pec ako pec. Vždycky, keď ti poviem Bystrý, tak vieš, prečo to je. A preto mi napísané už cla. Čo ja viem. On vie písať dobre celkom. Ale dneska... To on napísal? Nie. Ale dneska musel... Keď to napísal, tak povedal, že to ťažká nie. Pozri si svoje zošity a zbadáš tam inakšie. No nie to on. Čo on? Ale tvoje zošity sú tiež hrôza. Na 12 ročného by si mohol aj krajšie písať. A menej odrbávať hlavne, to je tiež odrbávať. Ja rád kreslím. Okresluješ. Okreslovanie není kreslenie, pretože to, čo ty okresluješ, už niekto pre tebu nakreslí. Dáva to význam? Ale bavím na to. Však to je fajn koníček. Keby si... robiť od jednej čiarky do druhej čiarky. Vidíš to. Na to nepotrebuješ ani vzdelanie. Keby si sa naučil tetovať, tak zarobíš veľké peniaze aj bez školy. A nemusel... Ja tetovať nechcem, to nebolí. A skúšal si to už? A nemôžeš vedieť, či ja to nebolí. Nechcem myšľať. To teraz máš iné zmýšľanie, čo to budeš mať iné. No tam je to obkrasľovanie veľmi podstatné, len tá tetovacia iglica ťa 1200-krát voľne za jednu minútu. Lebo ona ide v nepretržitom, vieš, ona má taký motorček. A ty vlastne len ťaháš tú hlinku. A keď to bolí? No kurva, však keď ti to ide tuto až pri kosti. A prečo to dá? No som mal spomienku, že ja mám také veci rád. Ja mám vysoký prah bolesti. Tater z Dubnice nad Kruháčom, môj známy kusek od vašej babky, Robo. No, tam je tetovacie štúdio v Dubnici. To keby si videl jeho kresli, to by sa podstatil. On kresli fantasticky. On má umeleckú školu vychodenú, on sa tam naučil kresliť. A čo keď som mal umeleckú školu aj ja? Na to by si musel mať jednotky, dvojky. Kde ideš? Umelenie. Však to je fajn, podľa mňa. Umelecký krúžok. A je tam však taký to je škole? Už večer. Škole? Nie. Tato, ale však to je už večer. Ale je pri Tesku. Pri Tesku, pri takom... Však to je fajn. Taký umelecký. No to sú dobré veci. My máme v rodine veľa umelcov. Ujo je hráč na úsle, dobrý a tak. Učiteľ dokonca, tuto v... Poď sa na niečo pozrieť, ako by si to ohodnotil. Sú aj pekné, táto indiánska žena je pekná. Sú pekné, ale by to nikdy nechcel. Ale však to ti nikto nekáže. Ja sa nikdy nechám tetovať. Joker? Kde je Joker? Tuto hore. Ty Joker? No jasné. Škaredé. To je pekné, tak vyzeral Joker. To je škaredé ústavo. Prečo všetko je černobelé? Preto je to DCA Ink, to je indiánsky popol. A je toto? Čo? Toto? To je Robo. To je tate. Tuto, keď sa niekomu dieťa narodí, že si prsty podá. Ale ani jednu z týchto vecí som ti nechcel ukázal. Ja som chcel ukázať kresbu, lebo sme sa bavili o kresbe. Že zase tá myška sprostá. Tá svoja je pekná. To... Ja mám tu divinu, musím mať 300 miliónov. Ja bych spravil tak, že tuto by som dať nejakého človeka. Nie. Toto nakreslil on. Pohodnúť je umenie od 1 po 10. Zas hodno, ty vole. Ja z toho drbne. Pozera, že tuto dám nejakého človeka, tu dám nôž, keďže takto urobil, tak ho kuky bodnem. Tak to robím. Toto som ti chcel ukázať. Túto babu nakreslil on sa. Super. Ako to hodnotíš, čo sa týka kvality? Super. Je to pekné? Mm. No také bezfarebné. Ono však o to ide.
Skica sa tomu hovorí. Stvrčiť farebne je bez farby. Ináč v podstate to máš asi jedno. Ale s tou ceruzou sa lepšie kreslí. Ja rád píšem s perom, lebo to pero má malú tuhu a si lepšie píše. Čiže aj ceruzka, treba si... Ceruzka je moc taká... Veľký, vysvetlím, ceruzky sa kúpil podľa hrúbky od 1 po 3. Oho, fakt? Tak som jednotku. Si môžeš zóna kľudne. Som úplne, no kde asi? Aď ho. Dobre, tak neskávaš. Ale to sa musíš opýtať najlepšie mami, pretože tá robila v papierníctve. A keď jej povieš, chcem najtenšiu možnú ceruzku,